Slušná. Aký dobrý tieň. No a tu sa tak sedí. Dobre. Tu mám papuľky. Tam sú ďalšie. Ja všade pán tá rúška, kde je celý rad. No. Ja strašne mám rád kvetiny. Mm-hmm. Hudba, výchovka, kvetiny. A na jakých nástrojoch to hráte? No tak zaposlený som na krydlovky. Aha. Krydlovky a bol som 25 rokov najmenej dirigent, aj skladateľ. A zároveň som písal, aj noty všetko som písal, takže ja som, no to nebe sa chváliť. Všetko možné som, no. Aj básne som skladal, jednu vám poviem. Dobre. Ale teraz si kúpite ruky, tá isto, voda. Kde tá, môžem? Voda, páčku. Aha. Páčku troška k sebe, voda. No, tu je. Čo je? Teďka. To sa nerobí. Robí v takom teple. A teraz to vedro. Čo? Nech sa páči. Utíte ruky. Ďakujem veľmi pekne. No, tak. A máte svoju studňu? Tu sme robili zabíjačky. Tu sa rozkladalo meso, všetko. Dobre, chlova. Tuto bola katlaň, tá je. Tá sa vyprážali. Tieto katlaň. O škvárky. Tam no? Sa veľký chlády šiel. Pohodlné schody. Toto všetko som ja robil. Pani premiérka, toto je moja robota. Celá pivnica, čo vidíte. Celá pivnica. Toto je to hospodárska. To som si všimla. Tu sú všelijaké stroje. Tak to je tá moja kancelária. Kuchárska, po ruke. Kancelária. Ideme ochutnúť. No, tak ochutnáme to moje vínko. Ahoj. Pohárik. Pohárik, takto. Začneme od ani premiéry. Ale no, celá žena nemôže pol. No, to, a my chlapi. My chlapi musíme zase na dve nohy aspoň, nejako treba. Také poháriky jedna noha je málo. To, tieto poháriky, pán Čierny, aj tieto majú 40 rokov. No a toto, 50. Toto mi daroval Jano Švagur, Vrieňovský. To sú poháriky vážne. Lebo tie majú... Áno, na každom bola iná pesnička o víne. Kto si ešte dal víno? To všetci kupovali tieto poháriky. No tam je niečo... Nepí vodu, lebo ti je na škodu. Áno, radšej si daj troška vínka a je to predsa medicínka. Tak. No tak, šťastný, na naše šťastie srednutie. Na zdravie. Tak, no, to je paráda. Na zdravie. Je to pekné. Musíme ísť, lebo... Ešte mám tu pásne, narýchlo poviem. To musíme. Kde je ten korda? No, tak to korda. Ide byť báseň. To je taká báseň, tak nechaj tak. Ktorú asi nebudete počuť málo kedy. No, hovorí o šťastie. No. Duchovná báseň. Šťastie. Už samotné slovo je tak vzácne, milé, že naplňa srdce, ducha i mysel dokonale. A pridáva nádej. Hľada šťastie znova a na konci vidieť priam tvorcu šťastia Boha. Tak čo k tomu pridať? Akú cestu voliť, aby to krásne slovo sa mohlo naplniť? Kde brať k tomu silu, smelosť a odvahu, keď diabol útočí a takmer nie je úniku? Tu jediná šanca vidieť vždy Golgotu, kde za teba, za mňa, Syn Boží platil tú najväčšiu cenu, by konečný cieľ, to najväčšie šťastie, raz skončilo v nebi, kde zármutok, bolesť, žiaľ už navždy pominie a nastane ráj, ten pravý, Bohom zasľúbený, ktorému konca nikdy nenastane. Krásne. Pekné. Naozaj krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Teším. Veľmi ma tešilo. Aj mňa veľmi tešilo. To nikdy nezabudnem. Nikdy. Ďakujem pekne. To nikdy nezabudnem. Ďakujem. Ale dobre, dirigovať hospodárstvo. Ďakujem. Tak starosta náš. No.